Takže, čus ľudia, zdravím vás a.k.a. Maty pri ďalšom videi. Ale toto video nebude žiadny let's play, ani série 6 Fidget. Iba tu som vám tak ukázal moju postavu, takže toto video by som chcel vlastne vám povedať takú informačku. Toto je taká informačka. Chcel by som vám povedať, že nebudem teraz natáčať len let's play série 6 Fidget, ale budú to aj iné hry, ale neviem sa rozhodnúť, aké hry mám ešte natáčať. Takže pomôžte mi a píšte do komentárov tohto videa, že aké videá by som mal ešte natáčať, z akých hier. Takže ja by som bol tak najradšej, keby som natáčal série napríklad Tanot, Soccer Star, alebo čo ja viem, Mafia, alebo také niečo. No proste píšte do komentárov hociakú hru a ja sa rozhodnem. Takže na akú hru potom si vyberám a budem natáčať z viacerých hier, nebudem natáčať len série 6 Fidget, ale z viacerých hier, takže dík a čus Maty.